Brána 10. Láska k sebe samému. Afirmácie. Ctím si tento zázrak, ktorým som. Som jedinečné božské stvorenie a viem, že na tomto svete nie je nikto ako ja. Rozhodujem sa a konám tak, aby som ctil svoju božskú nádheru a obklopujem sa ľuďmi, ktorí ma podporujú, starajú sa o mňa, inšpirujú ma a povznášajú. Som mocný a mám na starosti svoj životný smer. Robím rozhodnutia, ktoré mi umožňujú naplniť môj božský potenciál a prostredníctvom najplnšieho vyjadrenia seba samého vytváram priestor pre ostatných, aby mohli robiť to isté. Viem, že moja sebaláska mi pomáha zosúladiť sa s mojou životnou cestou.